Dobre, takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. Ak by vás zaujímalo, prečo šepkám, je momentálne 9 hodín večer a my vlastne ideme spať aj aspoň ja, aspoň na tie 3 hodiny, lebo vlak nám ide o 1 ráno a 6 minút a my potrebujeme skôr stať, lebo vám ide taxík, aj v taxíku skúsim niečo natočiť. Takže zatiaľ tak a pôjdeme vlakom a o 1 ráno sa vidíme, takže dobrú noc, alebo dobré ráno pre mňa, good morning. Dobre, takže ja idem si na 3 hodiny pospať a o 1 ráno sa vám ozvem. Dobre, takže zatiaľ, čaute. No, takže je polnoc 36 a my už sme na vlakovej stanici, hej, a ide nám 1:06 vlak, takže ja sa som ešte vo vlaku, hej, no stavanie bolo hrozné a v taxiku sa mi nepodarilo nič natočiť, takže ozývam sa vo vlaku, hej, no takže čaute. Takže čaute ľudia, je neviem koľko je hodín, ale bude už aj nejakých 4:50, jak som hovorila, tak asi som vám to ešte nehovorila, ale 5:40 budeme v Bratislave prestupovať na ďalší vlak. Teraz vám to točím a neviem, či vidíte. Skôr je to len taká informácia, hej, lebo sme v Trnave, smer do Bratislavy. No a v tom ložkovom vlaku, ľudia, ja som nevedela zaspať do 2 rána. Bolo 2:50 a ja som nevedela furt zaspať. Chápete? Proste to bolo hrozné. No, samozrejme všetci spali. A potom čo ešte, no, tak som sa nudila, to je ten najhorší pocit, keď máš zatvorené oči a potom nespíš a ležíš 2 hodiny alebo koľko. No, potom ešte nejaké zabery natočím aj z toho druhého vlaku a môžem vám aspoň asi aj natočiť, že nejaký ten čuli, prosím vás. No, takže ideme ešte si, neviem, asi vy to ešte neuvidíte. Počkajte. Ja to skúsim tak natočiť. Bože, svetlo. Dobre. Takže toto sme dostali, hej, k tomu. Krasanty 3, vreckovky a 3 vody. Hej, čiže tak. A ja vám to tu natáčam. V tomto som spala, hej, a toto je moja mikina, to nie je perina. A toto, tu vidíte moje Adidas ponožku, tu vidíte moje fashionné slúchatka, tu vidíte kapsu, v ktorej mám, v podstate mobil a mikrofón a nič také zaujímavé tam nemám, všetko mám skôr v ruksaku. Ok ľudia, tak ja sa vám potom ozývam v ďalšom vlaku, takže zatiaľ čaute. Vidíme sa. Ok, takže držíme. Už sme vystúpili z vlaku. Čiže ideme do 4. Takže ideme do 4:50, čiže je 4 držíme. Tu ideme? Tak. Sme tu. Sme v ďalšom branku. Tak. Vyzerá to úplne dobre. Sme vo vlakoch.
s kým tu ešte budeme, to nevieme. A zatiaľ sa lúčim s vami. Takže za 3/4 hodiny budeme vo Viedni, takže už si vám ozývam. Takže zatiaľ čus. A vo vlaku samozrejme nemohla chýbať moja skincare a takisto aj make-up. No dobre, takže ľudia, už sme v druhom vlaku a takisto sa vám budem ešte ozývať z Viedne aj v tom vlaku. No proste bude úžasné. Inak si môžete všimnúť, že má to druhé poschodie, čo vyzerá veľmi zaujímavo. Je to máme aj nabíjačku. Čo už sme vo Viedni, vyzerá to takto. Takto ako vyzerá, je to kopec ľudí, kopec Rakúšanov, kopec všetkých. No a my sa ideme niekde najesť. Je to zatiaľ, sme ešte na stanici, ale ešte uvidíte. Bude to ešte veľmi zaujímavé. A stihla som si robiť vo vlaku prosím pekne za hodinu skincare aj make-up, takže výborne. A keď sa ma spýtajte, jak som to robila, bolo to také mini zrkadko, ale tu zás som si musela svietiť baterkou, hej, no proste ťažké to bolo. No. A my máme vlak, kopec ľudí a ja sa potom ozývam, keď budeme v tej reštaurácii. Dobre, takže čaute. Ľudia, tak sme daleko v stredisku, videli sme tam kina, čiže dokonca v Amerike, myslím, čiže je to veľmi zaujímavé, sú tu rôzne veľa ľudí. Pekné auto a sadíme ďalej pozrieť. Aha, tu sú také čokoládky. Potom pozrite, sú tam také skladky. Aha, tam sa to aj vyrába nejaké smoothie. Zaujímavé. Ešte nejaké zábery vám dám vonku a potom v tej reštaurácii sa vidíme. Potom chceme ísť ešte do zoo a ďalej vám už prezradzovať nebudem. Takže ešte nejaké zábery vám vonku natočím, ako už môžete vidieť, takže zatiaľ čus. Takže nejaké zábery. Bojím sa, že to naozaj neprečítam. Pozrite, že to TM drogeria, McDonald's a potom asi KFCčku tam vidím a vyzerá to zatiaľ veľmi zaujímavo, ale je tu extrémne veľa ľudí, takže potom ešte natočím. Takže sme v reštaurácii. Tak to vám to zväčším. To je pečivo, ja som si dala toto. Asi sa vám ozvem, keď už to budeme dať na stole, lebo ako asi nejakú tú fotu by som si dala minúta. Ok, samozrejme.
Tak a teraz vám to tu striham a samozrejme, že som na to zabudla. Tak ale zase to by som nebola ja. A inak to bolo výborné. Takže užívajte si ďalej video. Čusí. Takže tu pôjdeme, inak sme už vo Schönbrunne. Tu pôjdeme do zoo. A tu sa inak prechádzala Sisi. Hej, potom tu do chodníku. Inak je to veľmi pekné. Tu už môžete počuť Teslu. O ježiš, to neviem kde, ale pozrite, to je Palma. To je Palma. Ok, no. Tak asi tu by som sa ešte porozhliadla, aby som vedela niečo o tom povedať aj viac. A každopádne sa vám ozvem zo. Možno vidíme slova. I don't know. Dobre, takže bye. Takže, tu sme v Schönbrunne a tu nejaký takýto pekný výhľad. Ja vám to ukážem. Ste pekný výhľad. Tu už sme aj počuli slona. Takže, slona alebo leva, nevieme iste. Ale tu sa inak prechádzala aj Sisi. A tu môžete vidieť, že už začala striekať fontána. Je to veľmi pekné. Či sa jednoducho pozrite na ten výhľad. Proste fontánka. Pokosené. No proste je krasa. Takže tak. Už aj o 9. sa otvára zoo, čiže ešte sa tu poprechádzame chvíľu. Aha, už asi tam to bude, neviem, iste, ale no, takže čoskoro sa dostaneme aj ku zoo, takže ozvem sa vám zoo, takže zatiaľ čaute. Takže sme už v zoo a tam už ideme, takže tu Pozri tam, jaký už čiže, no, to nevadí. No a tu máme tento mapu a ideme ku žirafám. Takže my sa ozveme pri žirafách. Ľudia, možno budeme krmiť žirafy. Pozrite sa. To je úplne pekné. Takže asi aj môžeme krmiť ich, nevieme to isté. Ale úplne sú nádherné. Pozrite úplne. So cute. Takže tu máte niečo po nemecky. Hej, ale na mape sa písalo, že by sme ako aj mohli ísť na krmenie, čiže ešte to nevieme. Čiže tak, no pozrite sa. Teraz sa nám pozerá. Takže tu nás sú upovíčka. To úplne ako je. Krmiť nebudeme môcť, to ešte nevieme, ale ešte sa ozvem, že sme ich krmili.
Takže tu môžeme vidieť toto tu na Jamajský Amazon. Takto vyzerajú, čiže v podstate oni nesplynuli, ale tu nás sa schovávajú. Takže jak môžete vidieť. Takže ľudia, ideme po stopách. Čiže po tých zvieratích stopách nám zavedú to po mape, čiže my sme boli na trojke. Čiže teraz ideme tam. A my sa potom ozveme, keď uvidíme nejaké tie zvieratá. Takže zatiaľ čauky. Vrátili sme sa zo zoo, bolo to tam super. Inak ako boli aj pekná fontána, ale je to tak teplo, že radšej som fakt do tej fontány skočila. Počkajte. Alebo radšej nie, Dobre, čo v tej fontáne viem. Nič. Ale radšej som tam skočila. Budem sa osviežiť. A pozrite, aké je tam tieto sochy. Ale tento tunel, to je úplne jak z rozprávky, chápete? Však. Takže, pozrite, tu budete do tohto tunela a úplne v rozprávke to je. A inak trošku divné, že oranžové listy, ale no ako dobré. No. Však už je taká, že polovičná jeseň. No a to je proste taký tento je keby parčík. Tu sa prechádzali aj vo Metáni, v Šembrúne. No a ďalej vás budem informovať a určite si robíme aj room tour, keď budeme na izbe, a to nás až pustia o 3:00, čiže až o 3:00 si ideme sa na izbe. Dobre, tak sa vidíme tam. Bye! Takže čaute ľudia, dnes sme to dotiahli a dostali sme sa ku tomto tu na paláci. Ešte ideme tam hore a sa vám ozývame z hora. Zatiaľ čaute, bolo to inak náročné zdolať tento kopec a túto výšku. Čaute. Tak a ideme do Lienky. Bože. O Ježiš.
Nič, potom ja vám nič. Potom vám poviem, čo som si kúpila. Lebo je tu obrovský výber. Takže zatiaľ čaute. Ja idem si nabrať. Čo je s karamelom? Oriešok. A sladký karamel? To není? S karamelom. A je to sladký karamel? Karamel. Karamel to? A máme sladký? Čo? Sladký karamel? Áno. Tak daj. Jeden mi to daj. Alebo dva. Počkaj, to dáme tu všetko dokopy. Maj, Potom si vyberieš. Aha. To je mliečna, nie? Mám. Táto čisté mliečna. Nevidím. Áno. Hej? Fakt? Mám si zobrať? Ešte si zoberme nejaké. Maj, koľko sa mám zobrať? Také dvoje si môžem zobrať? Sa nám to roztopí, musíme zjesť. Čo najskôr? Aha, čo je toto za keksy? Nedáme znova? Danke. Teplú čokoládu. Na, to stimmt. Das wird dann okay.